Príjemný deň, vážení televízni diváci, vítam vás opäť vo vašej obľúbenej relácii Tvoj aniel. Ale skôr ako začneme s reláciou, tak mnohí viete, že začíname modlitbou k anielom uzdravenia, očista archanielov a modlitba k Bohu za svetový mier. Takže pripravte si aj biele čajové sviečky alebo bielú sviečku, vy, ktorí nemáte sviečku žiadnu, tak to nevadí, urobíme to za vás. Hlbokým nádychom príjmame pozitívne uzdravujúce energie anielov a hlbokým výdychom im odovzdávame všetky negatívne energie, aby ich premenili a uzdravili. Takže spoločne so mnou jeden hlboký nádych a výdych, upokojíme svoje mysle a potom opakujte po mne, čo sa týka vlastne tých našich modlitieb. Anieli, prosím vás o uzdravenie môjho fyzického tela a eterického. Uzdravte môj život. Odovzdávam vám všetky svoje starosti, nádeje, túžby, všetky výčitky, čo som spravil aj nespravil. Veďte ma neustále vo svetle lásky. Ak príde negativita, nedovolte jej, aby ma pohltila. O to isté vás prosím pre všetkých svojich blízkych, známych, rodinu, priateľov, aj pre všetkých ľudí, s ktorými v budúcnosti prídem do kontaktu. Ďakujem vám. Archaniel Michael, Archaniel Rafael, Archaniel Gabriel, Archaniel Uriel a ostatní moji Boží pomocníci, prosím vás, očistite mňa aj ľudí, s ktorými dnes prídem do kontaktu, či už fyzicky alebo mentálne. Očistite nás všetkých, aj naše priestory, kde sa dnes všetci budeme nachádzať. Očistite nás od jedov, temnoty, negativity. Zbavte nás všetkých pút ľudí, takisto nízkych temných energií. Vytvorte okolo nás ochranný štít, aby nikto nepreberal naše energie. Ďakujem vám. Teraz si dáme modlitbu k Bohu za svetový mier, takisto opakujte po mne. Láska, ty si vo mne a ja v tebe. Zjednotený s tebou túžim nekonečne milovať. Túžim milovať teba, večné svetlo, pravdu a prameň života. Chcem milovať svoje bytie, pretože je súčasťou teba. Chcem milovať svojich blížnych, všetky tvoje stvorenia. Chcem milovať zem, na ktorej žijem a všetko na nej. Chcem sa stať tvojim svetlom na zemi, aby všade vládla láska a pokoj. Chcem len milovať a konať v mene tvojej lásky. Chcem zapáliť svet tvojou nekonečnou láskou a dobrom, aby každý z nás pocítil tvoju prítomnosť. Nech všetky bytosti tejto planéty Zem zanechajú nenávisť, neprajnosť, závisť, klamstvá, vojny a všetko, čo ich oddeluje od teba. Nech pocítia tvoju lásku, mier a pokoj. A teraz môžete spoločne so mnou si zapaliť bielú čajovú sviečku alebo bielú sviečku, akú máte. Keď nemáte, nevadí, tak to urobím za vás. A opakujte po mne. Nech láska a svetlo vstúpi do každej živej bytosti na tejto planéte Zem a pocíti prítomnosť Boha, ktorý je v každom z nás. Láska, pokoj, mier, celej planéte Zem uzdravenie. Nech každý, s kým sa dnes stretneme, odchádza od nás lepší a šťastnejší. Očakávame zázračné uzdravenia vo všetkých oblastiach nášho života. Tak nech sa dejú zázraky v tvojom mene. Pane Bože, ďakujeme. A ešte si vytiahneme samozrejme kartu dňa, kartu týždňa, keďže dneska som tu pre vás v zastúpení v piatkovom vysielaní, ale budem tu s vami aj zajtra od 9. približne do tej 14:30. Takže posolstvo od aniela, ktorý sa volá Lupiel. A tu je vlastne posolstvo pre vás, pre všetkých. Som aniel, ktorý rozjasňuje tvoju myseľ, strážim tvoje myšlienky a energie. Nesmierne dôležitá záležitosť, pretože je to samozrejme nevyhnutné a nevyhnutnosť, čo sa týka týchto uzdravujúcich programov, ale mnohí, ktorí ma možno nesledujete, alebo prvýkrát máte možnosť, príležitosť
sledovať reláciu Tvoj aniel, tak vedzte, že mojou doménou je duchovný svet, komunikácia s ním, tlmočenie správ z duchovného sveta. Anieli, archanieli, majstri, bohyne, matky, ale i vaši blízky, ktorí sa vrátili domov, teda do svetla. Každý z vás má najmenej 2 strážnych anielov, ktorí sú pripravení vám pomôcť vo všetkých oblastiach vášho života. Relácia Tvoj aniel je o učení, o vyučovaní, o tom, ako môžete zmeniť svoje životy k lepšiemu. Nie iba tým, že začnete myslieť pozitívne. Samozrejme, pozitívne myslenie je základom pre duchovný rast, ale pre najvyšší duchovný level je pre nás, pre všetkých najdôležitejšia myseľ. A samozrejme je to jeden z najťažších, najzložitejších procesov duchovného rastu, pretože nie každý, samozrejme každý človek ovláda svoju myseľ a má ju pod kontrolou, pretože je to jeden z najťažších procesov duchovného rastu, ale naučiť sa to dá. Čo sa týka pozitívneho myslenia, samozrejme duchovného rastu a celkovo, keď hovoríme o uzdravení života zlatou energiou, tak samozrejme tu hovoríme práve o týchto skutočnostiach, o týchto udalostiach, ktoré sú samozrejme pre nás nesmierne dôležité a podstatné. Takže keď hovoríme o síle myšlienky, väčšinou samozrejme človek si zmotňuje zlé veci, negatívne veci, pretože mnoho ľudí ani len netuší vlastne, že my máme takúto silu a moc v myšlienke, že dokážeme niečo takéto. Takže preto je nevyhnutné, aby sme si chránili svoju myseľ, aby sme ju mali pod kontrolou, pretože človek dokáže zmotňovať predovšetkým zlo. A vtedy vlastne človek dáva priestor tým temným energiám, temnote, jednoznačne pútaným dušiam. Každý ich volá inak. Sú to pútané duše, ktoré vlastne neodišli domov. A v priebehu života vás mohli zbožňovať, milovať. Ale ak sa stane pútanou dušou, tak vy jednoducho v živote nemáte absolútne v ničom šťastie. Jednoducho sa vám ani nedarí. A je to spôsobené práve touto duchovnou podstatou. A keď hovoríme takisto o tom, že je nesmierne dôležité, aby sme vlastne mali naozaj tú myseľ pod kontrolou. A takisto je veľmi dôležité, aby človek si to aj vedel uvedomiť, že áno, niečo sa tu deje, niečo sa tu odohráva v tom našom živote. Tak je veľmi dôležité, aby naozaj sa človek naučil ovládať svoju myseľ, pretože aj tretia strana, keď napríklad s niekým máte nejaký konflikt a dajme tomu dlhé roky sa už nebavíte, neviete si prísť na meno. Takže aj to sú veľmi dôležité skutočnosti, ktoré nepriaznivo pôsobia na váš život a celkovo na vašu osobu. Takže keď vám v živote niekto nepraje, keď vám v živote, vieme všetci, že sú ľudia, ktorí vám nedoprajú nič a stále vás treba zočierňujú, ohovárajú, vymýšľajú si o vás to, čo nie je pravdivé, len aby vám ublížili, tak to sú vlastne tiež veľmi silné energetické útoky na vašu auru. To je duchovná príčina, kedy sa vlastne človeku prestane dariť. Spôsobujete si to aj vy, sami, tým ako rozmýšľate, alebo ako ste nastavení, naladení na tieto skutočnosti, ako rozmýšľate o sebe, ako rozmýšľate o druhých. Takže to sú presne tieto duchovné príčiny tých vašich nezdarov v živote. Preto vás samozrejme zaraďujeme do uzdravujúcich ochranných programov anielov, kde hovoríme o zlatých energiách, kde je vlastne tá najsilnejšia energia, aká existuje, to Božia prítomnosť a Božia láska, keď hovoríme o
zlatých uzdravujúcich energiách a o programoch, ktoré sú vlastne pre vašu ochranu. Takže každý z vás má individuálne pôsobenie, pretože na každého pôsobí inak všetko. Aj keď vás učím, ako sa máte duchovne chrániť, očisťovať, ochraňovať. Mnohí mi hovoríte, že to nemá takú sílu, keď sa vlastne obrátite na mňa, na moju maličkosť. Súhlasím s vami, pretože čím je človek na vyšších duchovných leveloch, tým má väčšiu silu a moc a viac sa vám vieme samozrejme naladiť a vlastne ochrániť to, čo nie je v rovnováhe, čo sa týka vášho života. Takže sú ľudia, ktorí nedokážu odpúšťať, ktorí vám neodpustia nikdy, pretože nemajú tušenie, že vlastne škodia sebe, ale aj vám. Takže preto veľakrát vám hovorím, že potrebujem mená ľudí, s ktorými ste mali konflikty. Oni tiež potrebujú pomôcť. Mne tam stačia mená, nemusíte mi hovoriť, čo sa tam stalo alebo niečo podobné. Nie. Dôležité, podstatné je pre mňa to, aby sa pomohlo všetkým. To je pre mňa také najdôležitejšie. Takže tu človek by mal to ego, vzdať sa toho ega, pretože v duchovnej rovine, v duchovnej podstate nemá čo hľadať v duchovnej sfére. Ľudské ego, pýcha. Takže práve z toho dôvodu je veľmi dôležité, aby človek aj vnútorne dokázal odpustiť všetkému a všetkým, aby vlastne nastal vo vašom živote zlom a prevrat k tomu lepšiemu, kedy vlastne človek pocíti taký vnútorný mier a pokoj. Takže je to nesmierne dôležité, aby sme si tieto skutočnosti uvedomovali, že čo je vlastne takým základom a najdôležitejším je, že dokážeme tomuto pomôcť. Pretože energeticky po duchovnej línii sa dá zamerať na čokoľvek. Takže vieme upraviť, čo sa týka rodinných vzťahov, partnerských vzťahov, pracovných vzťahov. Takisto, keď hovoríme o duchovnej ochrane, o uzdravujúcich ochranných programoch anielov, tak hovoríme samozrejme aj o priestoroch, kde sa nachádzate, hovoríme o vašej aure, o čakrách, o rodových záťažiach, rodových líniách, pretože všetko začalo z tejto sféry. Takže keď hovoríme o rodových záťažiach, tak tam, keď hovoríme o tomto, tak tam sú vlastne rodové duchovné záťaže a duchovné príčiny, prečo sa vlastne nedarí vám, alebo sa nedarilo vašim rodičom, vám sa nedarí a nedarí sa ani vašim deťom. Takže tam práve, že potrebujete tieto uzdravujúce ochranné programy anielov, aby sme to všetko uzdravili, aby sme premenili tú negatívnu energiu na tú pozitívnu. Na to, aby sa uzdravil váš život, aby sa vlastne uzdravilo všetko, čo nie je vo vašich životoch v rovnováhe. S týmto vám pomôcť vieme. A som tu samozrejme kvôli tomu a som tu pre vás a kvôli vám. Inak by som tu nebol, inak by som tu nesedel, pretože pre mňa by to nemalo zmysel ani význam. A svedčia o tom samozrejme aj vaše spätné väzby, na ktoré mnohokrát samozrejme mnohí ste v mojich uzdravujúcich programoch už dlhé roky. Takže mnohí máte skúsenosti a samozrejme, že viete, že funguje to a to je to najpodstatnejšie, to je to najdôležitejšie, čo sa týka toho nášho života a celkovo. Takže nezabúdajte na to, že je všetko o tom správnom načasovaní v tom našom živote. A dôležité a podstatné je to, aby si každý uvedomil, že sú skutočne dôležité, podstatné skutočnosti, ktoré sa vlastne s nami so všetkými spájajú.
Takže keď hovoríme o duchovných útokoch, energetických útokoch, tak samozrejme, že tu hovoríme o ľuďoch, ktorí vám neprajú, ktorí jednoducho sú nevedomí. Takže veľakrát preto mi diktujete aj ľudí, s ktorými ste mali nejaké konflikty, alebo vám v práci nejako nedajú pokoj, alebo niečo v tomto zmysle. Tak treba si to uvedomiť. Samozrejme, že je to aj o niečom inom. Takže vždy si treba určiť tie svoje hranice, mať to na pamäti. Toto je nesmierne dôležité, aby sme to vedeli. Nech sa páči, prajem vám pekný deň. Dobrý večer, Rudy. Alebo už večer. Přeji krásný nový rok a hlavně zdraví. Podobně. Tady je Marie 13 12 56. Ano. Já si připomínám asi po půl roce. Já jsem se prostě nějak Dobre. nemohla dovolat a takovýky. A s celou rodinou. Takže budeme pokračovat samozřejmě. Dobře, budete moc hodnej. Tak. A když se vás zeptám, zjevil se mi tady anděl na nebi. Před Vánoci. A mal pre vás nějaké posolstvo? No, já právě jako podle Rudy nevím. Iba ste ho fyzickými očami viděli, alebo? Ano, ano. Krásný podstavec. Byl krásný křídla, bílo-stříbrnej. Áno. A když jsem se tak jako prostě nějak Ale jako zpamatovala to, tak on se mi rozplynul a dostal mi podstavec. no, viete čo? Preto sa vám to stalo, pretože vtedy ste mali také ťažšie obdobie. A aniel, keď sa nám zjavia anieli, tak vždy je to o tom, že nás prídu upokojiť a uzdraviť, čo nie je v našom živote v rovnováhe. Toto vy máte vedieť. Preto vás navštívil. Takže toto máte vedieť, lebo vy ste to nepochopili, že čo sa tam vlastne dialo. To jsem jako ráda teda. Takže aby ste vedeli... Já jsem z toho byla trošku taky jako v šoku, protože jako, jako andělička vidět, no tak to jako... Veď to je úžasné, to je nádherné, je. keď máme stretnutia s anielmi, viem, o čom hovorím. Takže je to aj o tom určite. Tak jo, pravdy. Tak si mějte moc hezky. Podobne. Opatrujte se. Všetko dobré prajem. I vám. A Ďakujem. Dovidenia. Takže aby ste vedeli, o čom vlastne to je. Keď vlastne sa stretávame s duchovným svetom a celkovo, keď prichádzajú anjeli, že prichádzajú za nami a stane sa to samozrejme, keď človek vidí aj s otvorenými očami ten duchovný svet lásky a svetla. A veľakrát si človek nevie vysvetliť, že čo sa vlastne deje, prečo sa to deje. Vždy, keď človek prežíva také zložitejšie, ťažšie obdobie, tak vždy vtedy má človek také najčastejšie zjavenia a najčastejšie stretnutia s duchovným svetom. Oni takto dávajú najavo, že aby ste si vlastne vy uvedomili a pochopili, že nie ste v tom sami, že vám prišli na pomoc. Ale to je najdôležitejšie, aby ste ich o tú pomoc vlastne vy poprosili. Keď je vám ťažko, riešite nejakú životnú ťažkú udalosť, či už je to rodinná, partnerská alebo pracovná udalosť, je veľmi dôležité, aby ste im to odovzdali. Čo vás trápi, čo vás zaťažuje. Oni bez toho nezasiahnu. Oni sa vám môžu skutočne aj ukázať, či to je snová návšteva, alebo vlastne s otvorenými očami, ale ich stretnutie s človekom je pomerne krátke. U mňa, keď mám ako stretnutie s anielmi, archanielmi, majstrami, bohyňami alebo matkami a takisto s blízkymi, ktorí tu už nie sú, tak to stretnutie netrvá dlhšie ako nejakých
5-10 sekúnd. Maximálne je to 15 sekúnd alebo 20. To je už naozaj maximum. To trvá veľmi krátko. Pretože pre nich je veľmi zložité zhmotniť sa do nášho sveta. Takže aj z tohoto dôvodu je to také. Veľakrát preto sa stretávame treba v snovej návšteve, či sú to naši blízki alebo známi, že za nami prídu a naše duše sa skutočne s nimi stretnú v tej duchovnej sfére. To je naša duša a ich duša samozrejme, ktorí vlastne už odišli domov a oni sa takto s nami kontaktujú. Keď sú to láskyplné posolstva a cítite sa veľmi dobre, tak buďte si vedomi, že všetko je v dokonalom božskom poriadku. Že ste sa stretli so svojimi milovanými, ktorí vám prišli pomôcť v hmotnom, v materiálnom svete. Takže viem, že nie každý musí zásadne vidieť duchovný svet, alebo že vás musia kontaktovať. Nie. Oni dávajú veľmi časté znamenia. A čo sa týka ešte udalostí, keď vlastne máme s nimi nejaké to spojenie, nejaký ten kontakt, tak jasnocítenie má každý jeden človek. Čo je vlastne jasnocítenie? Veľmi ľahko to pocítite, pochopíte, že vlastne myšlienka vtedy vás kontaktujú vaši anjeli, ale kontaktujú vašu dušu. Mnohokrát si poviete, že máte šiestý zmysel, alebo ste veľmi intuitívni. To je vaša duša, ktorá k vám prehovára. To je vlastne ten šiestý zmysel, tá intuícia. Ale vaše láskyplné myšlienky sú jednoznačne kontakt s duchovným svetom a s vašou dušou. Sú to vaši anjeli, ktorí kontaktujú vašu dušu. Alebo opačne, vaša duša kontaktuje duchovný svet vašich anjelov. A potom to ide ďalej. Vtedy sa cítite nádherne. Ani nechcete, aby to skončilo, pretože je to veľmi zmysluplné a cítite sa skutočne veľmi, veľmi príjemne. Takže jasnocítenie je vlastne aj táto forma, ktorú cíti každý jeden človek. Alebo príde vám taká myšlienka z ničoho nič, ale že máte pocit, že v miestnosti sa niekto nachádza, ale vy nikoho nevidíte. Vy, dajme tomu, cítite, cigaretový dym a nikto tam nefajčí. Alebo cítite príjemné kvetinové vône, ktoré poznáte. A potom si spomeniete, však toto mi je typická vôňa pre niekoho blízkeho alebo známeho, kto bol touto vôňou typická alebo typický. A vtedy si na to spomeniete. Ale veľakrát sa stane to, že človek začne pochybovať. A že to tak nemôže byť v žiadnom prípade. Takže mnohokrát si poviete, že áno, že mám to teraz takto a celé je to o tom. Takže treba si to uvedomiť a naozaj venovať pozornosť aj týmto skutočnostiam, ktoré sú pre nás naozaj nesmierne dôležité. Takže to je jasnocítenie. Jasnocít má každý jeden človek. A tiež veľmi často dávajú naši anjeli znamenia aj tak, keď nachádzate trebárs, že ste niekde mimo, idete vonku alebo hoci kde a všade nachádzate také malinké, krásne, biele, žiarivé pierka. Biele. Anielské pierka. Takto dávajú veľmi často anjeli tiež znamenia, že sú s nami a že nás ochraňujú, sprevádzajú, aby sme na to nezabúdali. Aby sme ich zapájali do každodenného života. Alebo veľmi často sa môže aj to ešte, aj takto dávajú znamenia, že nájdete mince. Dajme tomu, že v priebehu dňa, že nájdete trebárs 1 cent, 2 centy alebo 5 centov, ale stane sa to 2-krát alebo 3-krát. Tak to je jasné znamenie, o tom nepochybujte nikdy.
A tiež nám dávajú veľmi jasné znamenia. Napríklad mnoho ľudí si myslí, že keď niekto hovorí, že máte husiu kožu, niekto hovorí, že máme zimomriavky. Nie. To vás objímajú vtedy vaši anjeli. Keď niečo treba sledujete, čo je vášmu srdcu také blízke, alebo počujete nejakú krásnu melódiu, alebo hudbu, alebo vidíte niečo pekné, alebo vidíte, že niekto krásne treba spieva a hneď máte zimomriavky, takzvané. To je objatie anjelom. Takže vtedy si buďte istí, že je to liečivá energia vašich anjelov a spojenie vašej duše. Toto je duchovné stretnutie vlastne s našimi anjelmi. Takže toto je jasnocit. To má každý jeden človek. Alebo cítite, anjeli takisto veľmi často nám dávajú znamenia aj tým, že normálne cítite, ako keby vám prstami prešli po vlasoch. Ale je to veľmi príjemné. Alebo také cítite ako taký jemný vánok. Ako trebárs po líci, alebo vám prejde tak ako popri tvári. A takisto také pohľadenie, ako keby vás po líci niekto pohľadil. Ale je to veľmi príjemné. Takéto môžu. Inak iné veci nie. Takže to sú také veľmi jasné znamenia, keď sa vlastne stretávame s duchovným svetom a s našimi anjelmi. To je jasnocit. Preto hovorím, že toto všetci ľudia majú. Takže len mnoho ľudí tomu nevenuje pozornosť, pretože keď je človek uponáhľaný a nevie ako ďalej, tak samozrejme, že je to aj o tomto. Takže treba si vždy nájsť čas aj na seba a celkovo na všetko a na všetkých. Takže aj toto sú veľmi dôležité informácie, kedy vlastne naši anjeli sa k nám vlastne prihovárajú. Takto sa nám oni vlastne jednoznačne dávajú takto najavo, že sú s nami, aby sme venovali tomu pozornosť, že nám chcú pomôcť. Takže veľa ľudí to okamžite ani nepochopí, že čo sa vlastne deje a prečo sa to vlastne deje. Takže vždy je to takéto znamenie. Alebo vlastne vy na niečo myslíte, alebo po niečom túžite a dajme tomu, že počúvate v rádiu hudbu, kde sa opakujú tie slova 2 alebo 3 krát. Dajme tomu, že riešite niečo s bývaním a stále tam spomínajú dom. Alebo prepnete televízny príjimač, tak stále tam vidíte domy, bývanie. Alebo jednoducho nie ste ani vlastne do tej debaty zapojení, cestujete treba, a stále tam počujete, že sa tam bavia o bývaní, o dome alebo o byte. Verte, že pre vás je to jasné znamenie od vašich anjelov, keď o niečo prosíte. Takže toto je jasnocítenie. A to má každý jeden človek. Nehovorím, že ich musíte vidieť, alebo aby vám dávali nejaké posolstva, ktoré sú venované vám. Nech sa páči, prajem pekný večer. Dobrý večer, pán Rudy. Tu je Anna, 31.10.62. Áno. Pripomínam sa vás aj s celou mojou rodinou. Dobre. Aj s našimi zvieratkami, ak by ste ich posilnili, psíka, mačičku. Dobre. Chcem vás poprosiť, akú mám auru, čakry, či mám v poriadku. Auru máte bielo-zelenú. Čo sa týka čakier, tak takisto. Nemáte tam žiadne duchovné energetické bloky. Keďže sme v kontakte, tak pracujeme už hneď aj na aure, aj na čakrách. Prečo máte bielo-zelenú? Jednoznačne. Pretože vaši anjeli vás uzdravujú vašu auru a veľmi často je s vami aj archaniel Rafael. Áno. Lebo ho voláte. No prosím pekne. Je to jasné.
na Vianoce a v podstate, viete, nevyležaná choroba, tak až teraz mi to prechádza. Takže tak je mi to jasné už teraz. Ešte viac. Áno, poprosím vás odkaz od anielov. Pozrieme sa, čo majú pre vás. Jusiel. Som aniel radosti. Rob to, čo ťa vie potešiť. Dávam ti pociťovať, čo znamená šťastie. Váž si seba aj ľudí vo svojej prítomnosti. Krásne posolstvo. Áno, to je krásne posolstvo. Ďakujem. A moji anielikovia strážni mi niečo odkazujú? Všetko je vo vašom živote správne a božsky načasované. Nebáť sa budúcnosti a nemyslieť na minulosť. Čo bolo, malo sa stať. Ďakujem. Už sa snažím. Áno. Už ste mi to raz tak aj hovorili. Áno. Už mám tak tesne pred dôchodkom. Tak už si to zaslúžite. Áno, ale v podstate ešte stále robím 2 práce, ale už som sa viac menej rozhodla teraz, že podpísala som zmluvu asi na tú druhú prácu na posledný rok. Áno. Tak neviem, či robím dobre, ale myslím si, že keď požiadam o dôchodok, že ak budem vládať robiť, tak si nechám tú svoju prácu. Áno. Pre vás to nie je práca, ale poslanie. Myslíte, že budem vládať ešte pracovať aj na dôchodku? Môžem vám povedať a potvrdiť jedno. Vy máte do vienka dané dlhovekosť. A dlhé roky tam vidíme blahobyt, prosperitu a sebestačnosť. Aj na staré kolena, myslíte? No veď áno. Tak, do budúcna. Tak to budem rada. Viete, čo sa týka týchto udalostí, čo sa týka celkovo vášho života, vy zapájate do svojho života svojich anielov, čo je veľmi dobré a za to vám tlieskajú. No, ďakujem. A posilňujú vždy vás, ale aj vašich milovaných, koho máte najradšej. No, tak prosím aj o nich. No veď, iba vám tu tlmočím správy, čo máte vedieť. Ďakujem pekne. Áno. Veď som sa vás chcela aj spýtať, že či ma máte na niečo upozorniť. U vás je všetko tak, ako má byť. V dokonalom božskom poriadku. To som rada. Takže absolútne tam nemáme na čo upozorňovať. To som rada teda. Takže toto je tu všetko tak, ako má byť. Tak ste ma potešili. No a do budúcna tiež. Vy máte veľkú podporu a pomoc hora. A máte aj 2 duchovných sprievodcov. Sú to vaši blízki. Vy veľmi dobre viete, kto to je. No, viem Starku, určite, ale toho druhého to neviem. Na koho myslíte veľmi často? Alebo kto vám tak ako utkvie v pamäti, že sem tam vám príde... No, tak, oco? No. Preto sme vám povedali, že vy viete, kto to je. No, neviem, či myslím správne, ale Myslíte tak je to v prvom rade Starka. No, ona a keď áno. si na tú minulosť spomeniem, tak vybavím si otca. Áno. Dobre. Ale vám ešte našepkáva. myslím aj na synovca občas, ale to neviem. Duchovný sprievodca váš nie je. Ale je veľmi často s vašimi sprievodcami a s vašimi anielmi. Preto vám hovorím, že máte veľkú ochranu z hora. Tí, ktorí už odišli domov, tak ich môžeme prirovnať na 1,000,000% k anielom, pretože to sú už anieli, ktorí odídu domov. A preto je toľko veľa anielov v nebi. A preto ich potrebujeme zamestnať, aby nám pomáhali. Takže hovoríte, že je to teda aj ten môj otec, hej? Pravda, že áno. Tak, ďakujem.
Dobre, Pravda. pán Rudy. A ešte sa vás pýtam na vnúčika, je veľmi zlatý, už som vám dávala dátum. Áno. Sebastiánko malý. Aha, áno, pamätám si. Všetko bude s ním v poriadku. No viete, to je nová duša, potrebujeme ho duchovne chrániť. No veď aj o toho by som prosila. Je v mojich uzdravujúcich programoch, takže samozrejme, že tam nové duše sú jednoducho také, ktoré veľakrát o nich hovorím, že sú nesmierne citlivé a veľakrát nás šokujú svojou múdrosťou. No, tak ešte je maličký, nevieme to posúdiť, No, ale... spomeniete si raz na mňa. Ale je veľmi zlatý. Áno, by som povedala, že zatiaľ aj šikovný, tak dúfam, že sa mu to nepokazí. Aj zdravotne zatiaľ Určite fajn. nie. Len rodičia sú takí neveriaci. Tak nové duše vždy prichádzajú väčšinou k takýmto Neviem, či rodičom. Áno, oni prišli preto, aby zmenili v podstate ľudstvo, aby naučili ľudí láske. Preto prichádzajú nové duše. Pretože nové duše prišli na túto planétu Zem, aby naučili ľudí láske. Pretože v poslednom období a čase láska nikomu v podstate prestáva niečo hovoriť. Áno, máte pravdu. Takže práve preto sú tu nové duše. Vidíme to aj na ľuďoch, ako sa menia v podstate aj v tej práci. Práve. Ako to bolo pred rokmi, ako je to teraz. No. Áno, veľa nenávisti sa chrlí do ovzdušia všade okolo nás. Áno. Preto stále hovorím, že diabol nikdy nespí. Máte pravdu. Akože toto je to, čo mi vadí, arogancia, bezprávie. Tak je najvyšší čas, aby to menili bytosti, ktorých poslal Boh na túto planétu Zem a preto ich máme chrániť. Preto majú starých rodičov, ktorí sú duchovne na vysokých leveloch. Áno, takže si budeme rozumieť s vnúčikom. To je vaša spriaznená duša. Joj, to som šťastná. Čo? Tak dúfam, že bude mať ešte aj viacej vnúčatiek, že nie len tohto jedného. No, samozrejme, že áno. Nie je iba tento jeden. To sa teším. Takže, ale toto je vaša spriaznená duša. To vám už môžem povedať. To som rada. Keď príjem, vždy sa usmieva pekne na mňa. No, lebo oni cítia energie. Áno. Zajtra príde na návštevu. No. Takže aj v byte mám dobré energie. Pravda, že? Určite dobre, áno. Tak ste ma potešili, pán Rudy. Je to všetko dobre, v poriadku. Tak vám ďakujem krásne za vaše pekné slová. Prajem vám ešte pekné vysielanie. A všetko dobré. Aj vám veľa zdravia. Ďakujem pekne. Do počutia. Do počutia. Takže určite je veľmi dôležité, aby sme vedeli, prečo vlastne prichádzajú nové duše. Pretože Boh vie prečo. Pretože vidí, čo sa deje, ako sa k sebe chovajú ľudia, nemajú voči sebe. Samozrejme, čas výnimkám. Sme tu preto, aby sme to uzdravili, aby sme odovzdali všetko, čo nie je v rovnováhe v tomto svete, aby sa tie medziľudské vzťahy navrátili späť v láske a vo svetle, aby sa navrátili späť k Bohu. Pretože sú niektoré bytosti, ktoré si myslia, alebo sú o tom presvedčení, že dokážu viac ako ten najvyšší. Ale takí tu už boli. Ako je svet svetom, vždy sa našli nejaké bytosti, ktoré chceli zmeniť celý svet alebo priebeh života. A dneska už tu nie sú, samozrejme. Nikto z nás tu nebude na veky na tejto planéte Zem. To by malo byť každému zrejme a jasné. Práve preto
kým človek je na tejto planéte Zem, pretože my sme tu iba do času, dá sa povedať, na dovolenke, alebo ako to nazvať. Takže práve preto máme byť k sebe láskaví, máme k sebe byť dobrosrdeční. A to je to podstatné, to je to posolstvo lásky a svetla. To sú tie posolstvá anielov. Vždy láskyplné, vždy srdečné, vždy dobrotivé. A o tom je to, aby sa každý jeden uvedomil, každý jeden človek, aby sa uvedomil a spamätal. Takže to sú dôležité posolstvá anielov pre nás, pre všetkých. Takže keď hovoríme o týchto skutočnostiach, o tom, ako môže človek zmeniť svoj život, pretože to chce. Určite každý z nás si prejde nejakým procesom v živote. Niekedy je to zložitejší proces, niekedy je to ťažší proces. Ale dôležité je to, že na tejto planéte Zem nič netrvá večne. Možno, že niekedy je to také zdĺhavejšie, keď treba človek riešiť nejaký zdravotný problém alebo záťaž, lepšie povedané. A niekedy to trvá dlhšie. Je jasné, že človek je z toho unavený, vyčerpaný, že sa niečo takéto deje, ale čo je najdôležitejšie, že tomuto sa dá pomôcť. Energeticky, celkovo uzdravujúcimi ochrannými programy. A to je také podstatné, že sa na tom dá popracovať. Pretože keď hovoríme o duchovných príčinách, či to je ochorenie, či to je vlastne ten nezdar vo vašom živote, že vlastne sa vám prestalo dariť vašim blízkym. Určite každý milujúci rodič chce pre to dieťa to najlepšie. Poznám aj takých rodičov, ktorí deťom nechcú dobre. A poznám ich osobne. Jednoducho vlastným deťom závidia, nedoprajú. Je to smutné, ale aj takáto je realita. Takže nie každý rodič dopraje svojmu dieťaťu, aby sa mal dobre, alebo aby sa mali dobre. Takže preto sme rôznorodí, preto sa odlišujeme všetci. A takisto je to aj medzi, dajme tomu, že je to aj medzi súrodencami, že jednoducho je tam taká nevraživosť a neprajnosť. A keď si tak potom človek vezme, však si poviete, však keď to nie je v rodine, vlastná krv, že vlastne deje sa toto, alebo hento a vy si neviete s tým rady. Tak prečo stále hovorím, že vy všetci ste mojou rodinou? Pretože to tak cítim a vnímam. Áno, samozrejme, že každý z nás má pokrvnú rodinu, ale keď by ste videli mojím srdcom, teda videli mojimi očami a vnímali mojím srdcom, tak by ste asi inak sa pozerali na každú živú bytosť. Pretože je to celé o tom, človek si to uvedomí časom. A keď máte v blízkosti ľudí, s ktorými treba chcete udržať pekné vzťahy, lenže sa s nimi nedá, tak tam strácate čas a energiu. Prešiel som si týmto procesom aj osobne, tak preto viem, že jednoducho takto to nefunguje. A dôležité je vždy všetko odovzdávať svojim anielom, aby premenili a uzdravili, či už je to situácia, v ktorej sa nachádzate, alebo vlastne všetko, čo nie je v tej rovnováhe. Ale keď sa modlíme a niekto vám povie, že alebo je vám ľúto, smutno za vašimi blízkymi alebo známymi, alebo za ľuďmi, s ktorými ste boli v kontakte a odrazu sa odmlčali. Nezabúdajte na jednu skutočnosť a na veľmi silné slová v modlitbe. A zbav nás všetkého zlého. Keď sa modlíme. Boh počuje to, čo my sme nepočuli. Tak práve preto od nás takýchto ľudí dáva preč. Pretože modlitba má najväčšiu silu a moc. Treba si to uvedomiť. Prečo sa to deje? Alebo keď sa niekto za vás modlí, vy sa ani nemusíte. Tak preto sa to deje.
Pretože Boh počul to, čo vy nie. A preto vám z cesty vlastne práce, dá sa povedať, že od práce ľudí, ktorí nie sú s vami energeticky spojení a stotožnení. Pretože, dajme tomu, vy máte iné myslenie, vy máte inú energiu, inú podstatu. A môžu to byť samozrejme aj vaše deti, môžu to byť vaši rodičia, môžu to byť vaši súrodenci. A mnohokrát sa ľudia pre toto ničia a trápia. Pretože, dajme tomu, vy chcete urovnať všetko, ale ono nie vždy všetko ide podľa našich predstav. Takže práve preto si uvedomte túto skutočnosť. Vy, keď rozmýšľate inak, vy treba myslíte v tom dobrom, chcete len to dobré. Ale tá druhá strana tak nerozmýšľa. Tá druhá strana je o niečom inom. Oni rozmýšľajú mnohokrát temne, v zlom prevedení. Takže preto sa môže udiať, že sa vlastne od vás energeticky odtrhnú takíto ľudia. Pretože jednoducho si prestanete s nimi rozumieť a vy si ani v podstate už potom nemáte čo s nimi povedať. Takže celé je to o tomto. To je to poznanie, to duchovné poznanie, prečo sa nám to vlastne deje. V minulosti pred pár rokmi som tomuto tiež nerozumel, že prečo sa to vlastne deje, ale tiež ku mne prichádzajú informácie. Môžem vám povedať, že aj po pár mesiacoch, alebo týždňoch, alebo aj dňoch, po pár dňoch, ako kedy. Takže všetko je, preto stále hovorím, že všetko je správne a božsky načasované v našich životoch. To, že sa človek ničí, trápi pre niekoho, kto si to vôbec nezaslúži, tak jednoducho vy mrháte svojou energiou, svojím časom a predovšetkým svojim zdravím. Pretože vždy človek zaplatí ako najvyššiu daň fyzickú bolesť. A samozrejme ochorenie. Pretože keď tie vzťahy sú také, aké sú, vy sa pre nich trápite, dajme tomu, že ste sa sklamali v partnerskom zväzku v láske. Nie je jednoduché sa z toho spamätať a dostať. Sú ľudia, ktorí sú nesmierne citliví, ktorým to trvá aj celý život. A sú ľudia, ktorí jednoducho, dajme tomu, že žili spolu pár rokov v tom partnerskom zväzku a o týždeň je tam už iná partnerka alebo iný partner. Nič sa nedieje. Takže každý z nás je inak nastavený, čo sa týka týchto celkovo energií a všetkého. A takisto, keď, dajme tomu, že tam, ale dostaneme sa k tomu neskôr. Nech sa páči, pekný večer želám. Pekný večer, pán Rudy. Bernardina, 28.8.58. Áno. Pán Rudy, ja sa vám pripomínam s celou rodinou. Dobre. Diktovala by som vám mená. Dobre. Jaroslav, Martin, Monika, Kamil, Zbinek, Liborko, Nelka, Jakubko, Zuzana, Lenka, Alena, Zuzana, Milan, Kamil, Mária a Helena. To by bolo všetko, pán Rudy. Hlavne na naše zdravie, bude tak dobre. A na vzťahy. Pravda, že? Dalo zamerať. Ďakujem vám veľmi pekne, čo pre nás robíte. Prajem vám všetko dobré. Hlavne zdravíčka. Všetko dobré. Dovidenia, do počutia. Takže vrátim sa opäť k téme. Vlastne áno, sú to partnerské vzťahy, kde čo je samozrejme, že je smutné, že veľakrát, že tí partneri niečo prežijú, dajme tomu, majú spolu deti a nevedia si prísť na meno. Robia si zle jeden druhému, ničia sa v podstate, tríznia cez deti. Aj takých je veľmi veľa, tiež som to zažil a prežil, takže viem, o čom hovorím. Že im to robí radosť, keď vám takto ubližujú cez deti.
že vám vlastne nemáte s nimi kontakt, pretože si to dotyčná neželá a tak ďalej. Tak samozrejme život je aj o niečom inom, o pochopeniach, ale ďalšia záležitosť, kedy človek vlastne, keď je zronený, sklamaný, nešťastný, čo sa deje s takýmito ľuďmi, človekom, zvlášť, ktorí sú takí citlivejší. Samozrejme spánok, srdce, tlak. To nepríde okamžite. Lebo človek, ktorý je taký citlivejší na tieto energie, že jednoducho si začnete niečo aj vyčítať, prečo, kvôli čomu sa to stalo, alebo spojenie ďalšie. Preto sú vzťahy nesmierne komplikované a netýka sa to iba partnerských vzťahov. Vzťahy všeobecne. Či sú to vzťahy rodinné, alebo vlastne máte blízkych, známych, s ktorými ste v kontakte. A dajme tomu, že z ničoho nič vám ubližujú, ohovárajú vás, očierňujú a nemajú na to dôvod. Vás sa to bytostne dotkne a samozrejme, že nechápete, že prečo, kvôli čomu, vy sa preto trápite, plačete kvôli tomu, neviete v noci spať. A takto vlastne vznikajú tie energetické nánosy a útoky, či už je to z vašej strany, alebo zo strany tých ľudí, ktorí vám ublížili. Takže takto dlhoročné nánosy a takto vlastne vznikajú rôzne fyzické ochorenia a prichádza aj bolesť. A keď človek vlastne, lebo predovšetkým riešime vzťahy, samozrejme, vzťah ako taký, nie iba partnerský. Prečo skoro každý jeden človek má problém s krížovou oblasťou? Práve z tohoto dôvodu. Krížová oblasť, to sú jednoznačne vzťahy. A keď človek si toho veľa nabalí na seba a jednoducho nechápe, že prečo sa to vlastne deje, a keď hovoríme o duchovných príčinách a prečo sa vlastne toto deje, prečo má taký silný zásah práve tá naša krížová oblasť v tom našom živote a prečo sa to vlastne deje, no tak práve z tohoto dôvodu. Prečo? No, takže keď hovoríme o vzťahoch ako takých, tak preto sa nám to všetko deje, preto sa nám odohrávajú takéto udalosti v živote. A krížová oblasť je vždy najviac zasiahnutá. Práve to sú vzťahy. Vzťahy ako také. Preto skoro každý jeden človek, dokonca už aj deti, mládež, pociťuje krížovú oblasť. A to sú vlastne duchovné príčiny. To sú energetické útoky, kedy, dajme tomu, že sú ľudia, ktorí sa radi hádajú, škriepia, len on má pravdu, alebo ona má pravdu. A jednoducho ich nepresvedčíte o pravde, o ničom, stále si melú svoje, no tak samozrejme, vy im treba zoponujete a tí ľudia na vás nemyslia v dobrom. A to môže byť aj váš veľmi blízky, rodinný známy. Ale oni si to neuvedomujú. V tom je to celé, že vlastne tí ľudia mnohokrát si neuvedomujú, že vlastne škodia energeticky sebe, ale aj vám. A vás, keď to potom trápi, mrzí, vy sa preto ničíte, trápite, plačete, preto neviete spávať, pretože sa vás to dotklo. A takto vlastne vznikajú potom, dajme tomu, že ráno sa zobudíte a odrazu kríže, nohy, hlava a vy neviete, čo sa deje. To sú dlhé roky, čo vlastne sa tam odohralo. Takže tam sa dá energeticky na to zamerať. Keď hovorím o duchovných uzdravujúcich programoch anielov, tak hovorím presne o týchto udalostiach. Preto vás zaraďujeme do uzdravujúcich programov života zlatou energiou. A sú to samozrejme ochranné programy, ktoré sú pre vás nesmierne dôležité. Pretože nie každý človek sa vie duchovne chrániť, duchovne očisťovať. Aj keď vás to učím už dlhé roky. Takže preto je nesmierne dôležité, aby ste mali informácie, prečo sa to vlastne potom odohráva v tom fyzickom tele, prečo vlastne riešime
krížovú oblasť. Prečo každý človek, no nepoznám človeka, ktorý by neriešil krížovú oblasť. Práve tohto. To sú tie energetické nánosy, energetické útoky druhých ľudí. Dajme tomu, že ste sa trebárs rozviedli alebo ste sa rozišli v partnerskom zväzku a nerozišli ste sa v dobrom. Čo tam idú? No láskyplné myšlienky a slova asi ťažko. Takže to je vlastne to zlo, to je vlastne tá temnota, ktorú si spôsobuje ľudstvo samé. A bez tohoto by sme mohli byť. Lenže, veľakrát hovorím, my ako ľudské bytosti by sme mohli mať raj na zemi. Mohli. Keby človek rozmýšľal inak. Nech sa páči, prajem vám pekný večer. Počúvam. Pekný večer. Dobrý večer. Aj vám. Prosím, Ľudmila, narodená 12.12.36. Áno. Pripomínam sa. Dobre. A celú rodinu by som chcela. Môžem tak? Pravda, že? Môžete. No. Som chcela, no. No tak ďakujem vám veľmi pekne. Všetko dobré prajem. Ďakujem, dobrú noc. Všetko dobré. Takže vrátime sa opäť k téme. Čo sa týka týchto udalostí, tak preto vlastne hovoríme o duchovných príčinách, prečo sa vlastne človeku prestane dariť. Aj vám, pretože sám človek, ktorý je s vami v nejakom konflikte, tak vám to zmotní. Sú ľudia, ktorí sa nemusia absolútne venovať duchovnej tematike, ani o tom nemajú ani len tušenie. Ale každý jeden z nás má silu v myšlienkách. Je jasné, že človek, ktorý sa venuje duchovnej tematike a vie, že čo dokáže všetko zmotňovať, keď sa dostane na najvyššie duchovné levely, tak duchovný svet takéhoto človeka nepustí, aby vlastne vklzol do tých negatívnych energií. To v žiadnom prípade. Ale čo sa týka ľudí, ktorí sa ešte aj vystatujú tým, že robia čiernotu, čiernu mágiu a tak ďalej, tak môžete mi veriť, že takíto ľudia dobre neskončia. Pretože my sa nesmieme zahrávať takzvané s ohňom a v žiadnom prípade nerobiť druhým zle. Pretože to je o niečom inom. A čo sa týka toho, keď vlastne ľudia o tom mnohí aj vedia, že dokážu takto uškodiť, na istý čas takýmto ľuďom sa naozaj aj darí, ale iba na chvíľku. Diabol si vypýta svoju daň a to tú najvyššiu. Pretože vám vždy vezme to, čo máte najradšej. Alebo koho máte najradšej. Ale v takých podobách, že jednoducho prídete od toho človeka. Takže, alebo aj vám sa môže udiať niečo také, čo naozaj má veľmi krátky priebeh. A jednoducho neskončíte dobre. Takže práve preto stále upozorňujem, dávajte si pozor aj komu vlastne sa zveríte, do akých rúk. Pretože áno, je dôležité, aby ste mali informácie, aby ste vlastne vedeli, že áno, túto mám dobré skúsenosti, tak tu je to v poriadku. Ale keď máte v okolí ľudí alebo človeka, ktorý alebo ktorá vám ublížila zámerne, tak to je už iný level. Preto si veľakrát pýtam mená ľudí, pretože sú nevedomí, nevedia, čo robia, čo činia. Takže práve preto potrebujú pomôcť. A to je veľmi dôležité, aby sme to dali všetko do poriadku, pretože inak to nejde. Takže aj to sú nesmierne dôležité informácie,
ktoré jednoducho máme vedieť. Takže všetko sa každému vráti, dobré aj zlé. A človek, ktorý zámerne vám treba sklame s tým, že niečo ide robiť v prospech seba, tak takíto ľudia tiež dobre neskončia. Pretože to je zákon príťažlivosti. To, čo vyšlem, to sa mi vráti. Ono sa to dá zrušiť a zmázať, samozrejme. Preto je dôležité, aby ste sa aj pripomínali, pretože sú to, nie každý vám vie v tomto duchovne pomôcť a vy, ktorí ste to pocitili na vlastnej koži takzvané a poznáte to, tak to je samozrejme iba dobre. A práve z toho dôvodu je naozaj veľmi dôležité, aby ste mali prehľad, o čom to všetko je a čo sa vlastne odohráva a čo sa vlastne deje. Takže určite sú to veľmi dôležité skutočnosti, ktoré človek má vedieť. A ľudia, ktorí vlastne vám nevedia priznámeno, ich nezmeníme, to je jasné, pretože to majú také povahy a vôbec si neuvedomujú, dokonca urobia oni vám zle a ešte oni sa vlastne cítia ako keby vy ste ublížili im. Takže to sú takí ľudia, že jednoducho s nimi nepohnete. Takže od takých ľudí čo najďalej. Vy si máte určiť práve preto svoje hranice, máte mať svoje priority práve z tohoto dôvodu. Pretože každý človek si dovolí toľko, koľko mu dovolíte vy sami. A čím viac dovolíte, tým viac si dovolí aj tá druhá strana. Takže práve z toho dôvodu je veľmi dôležité, aby sme si dokázali povedať a dosť a stačilo. Takže práve z toho dôvodu. Nech sa páči, pekný večer želám. Dobrý večer, pán Rudy, ja sa pripomínam. Lenka 1.2.75. Áno. Ľubomíra dcera 6.8.2003. Áno. Janka 5.8.51. Áno. Pavol 6.6.51. Mám. A Peter 5.4.83. Pán Rudy, ja vám volám hlavne kvôli dcere. Ja som volala minulý týždeň kvôli skúškam. Áno. Tam vám pripomeniem, vy ste hovorili, že v skúšobnej komisii je jedna staršia energia, že je tam... Áno, pamätám si. Ja som sa pomýlila, prosím vás, v dátume. Tú skúšku má teraz 30.1. V stredu, budúcu stredu? To je teraz útorok, myslím, 30. januára. Je 30. 30. Ja som diktovala, 31, ale má to teraz. Áno. No. Takže 30. januára o 8 hodine ráno. A potom má ďalšiu 7. februára. Áno. A ďalší má ešte 14. februára. No, na Valentína. Áno. Viete, ja si na takéto dátumy pamätám. Ja nevyliečiteľný romantik. No, to je také milé. Toho 14. to neviem, či už nemá druhýkrát, alebo koľko to bude, no. Tak prosím vás, buďte takí dobrí a podporte ju v tom. Pravda, že? Až sa jej to podarí. Ale chcem sa spýtať nejaký odkaz pre ňu. Pozrieme sa. A vidíte, to je presne na ňu. UCL. A tu je jeho posolstvo pre ňu. Som aniel radosti. Rob to, čo ťa vie potešiť. Dávam ti pociťovať, čo znamená šťastie. Váž si seba aj ľudí vo svojej prítomnosti. Takže to znamená čo? Že sa bude tešiť a radovať. Joj, bodaj by. No však je pripravená všetko, je tu zvládnutelné, tak je to všetko v poriadku. No, lebo sa ozaj poctivo pripravuje, však ja to vidím na nie. Pravda, že? A zdravotne je to na všetko v poriadku? Nemám tu na čo upozorniť. Dobre.
Prosím vás o nejaký odkaz aj pre mňa. Pozrieme. Ty siel, som aniel súcitu. Maj so sebou súcit. Miluj a príjmi seba samú, taká, aká si. Prestaň sa obviňovať a nemysli na bolestnú minulosť. No. Niekedy tá minulosť nás premáha. No to aj. No. To máte pravdu. Takže viete, ono, čo sa stalo v minulosti, ono sa to malo stať. Viem, že občas je to ťažké, keď nám niekto ublíži a ešte oni sa majú za to, ako keby sme im my ublížili. Ale no, život je aj o tomto, viete. Len sa treba s tým vedieť, ako vyrovnať a predovšetkým odovzdať anielom všetko. Dobre, prosím, očistite ma aj od negatívnych myšlienok aj od... To už patrí do mojich uzdravujúcich ochranných programov. A ja som vás aj prosila, ja som po gynekologickom zákroku, že aby to bolo v poriadku potom. Aj na to sa dá, pravda, že energeticky pozrieť. V poriadku, pozrite sa prosím. Preto vás nemáme na čo upozorniť. Áno? Pravda, že? Čo sa týka vás, tak áno. Preto vás anieli upozorňujú na tú minulosť. A viete, minulosť je spojená vlastne s vašim strachom a obavami. A toto im odovzdávajte, aby premenili, uzdravili tú minulosť, tú bolesť a nevrácať sa do toho. Viem, že to bol zložitý proces pre vás a ťažšie obdobie, ale vďaka Bohu je to za vami a viete, ono nás to v živote môže poznačiť, ale dá nám to veľmi múdru životnú lekciu do života a vám ju dali. Viete, aby sme si viac začali vážiť aj seba, aj život a všetko okolo nás. Áno, lebo máte pravdu, ako tie obavy, ja s tým bojujem stále, ja toho mám. Práve preto. Takže... Stačí to, ako hovoríte, že tak odovzdať? Áno, v myšlienke. Stačí myšlienka. A keď sa pristihnete, že vlastne stále na to myslíte, tak im to odovzdajte. Naozaj v myšlienke, anieli, odovzdávam vám túto myšlienku, nechcem už na to myslieť, uzdravte to. Stačí naozaj tak, ako to vy v tom momente cítite. Vy môžete tak všetko odovzdať, ako keby ste sa spovedali. Skutočne tak. Takže oni nám vedia pomôcť, viete, len oni nemôžu zasiahnuť, keď vy, dajme tomu, tie obavy a strachy dusíte iba v sebe. To treba dať preč, von. Oni to dokážu premeniť a skutočne uzdraviť, ale budete sa aj lepšie cítiť. No to by som sa rada. To sa dá naučiť, toto. Preto vás to chcem naučiť. Pretože osobne to robím dennodenne a viem, o čom hovorím. Alebo keď nemáte, dajme tomu, svoj deň, tak stačí im odovzdať anieli, prosím vás, objmite ma svojimi krídlami, dodajte mi energiu lásky a svetla. A uvidíte ten prúd energie. Nie, že uvidíte, ale pocítite. To je niečo, to sa nedá ani slovom vyjadriť. A skúste ešte tak, keď im to odovzdáte, jeden hlboký nádych, že vlastne to sú tie negatívne energie, ktoré dusíte v podstate v sebe a hlbokým výdychom im to všetko odovzdáte, aby to všetko premenili a uzdravili. Uvidíte, ako to perfektne všetko funguje. Tak. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne. Pán Rudi, ja som sa spýtať ešte na jednu vec. Mama to pozerá so mnou, túto reláciu vás. Áno. A vy ste kázal zapaliť sviečku. Ona zapalila jednu a ona má taký krivý knôt. Tak ju zásla a zapalila druhú. Nevadí to, hej? Nevadí, pravda, že to je v poriadku. To je v poriadku. Dobre. Dobre, pán Rudi, tak vám ďakujeme za všetko. Dá, malinko. Prosím, podporte nás všetky aj zdraví. A hlavne tú dcerku Ľubomíru, nech to teda má všetko. No, keď mala posolstvo od anielov, že šťastie
tak asi budeš šťastná. No. Dobre, tak sa prihovorte za to, hej? Určite. Ďakujem veľmi pekne, z toho srdca, aj vám prajeme všetko dobré. A budeme sa vám pripomínať. Tak, všetko dobré, veľa zdravia. Ďakujem. A prosím vás, tie dátumy 14. a 7. máme vám ešte pripomenúť, alebo... Mám to poznačené, takže keď to mám poznačené, nemusíte mi to pripomínať. Dobre, určite sa vám ešte budeme... Dobre. Ďakujem pekne, majte sa pekne. Všetko dobré. Aj vám. Takže nezabúdajte na to, nie ste v tom sami. Aj keď áno, teraz je to také lepšie, pretože keď osobne som prežíval isté obdobie životné, také najťažšie obdobia v mojom živote, mne ani v podstate som neodovzdával, lebo som to ani nevedel. A to je už, hovorím, to je už aj vyše 20 rokov dozadu, kedy som v podstate ani len netušil áno, samozrejme, ako som spomenul, že od malého dieťaťa som bol vždy veriaci. Modlil som sa k Ježišovi, k Márii, ale nemal som toľko informácií, ako ich mám dnes. Pretože samozrejme po mojej klinickej smrti sa všetko zmenilo v mojom živote. Pretože Boh ma vrátil späť. Takže celé je to o tomto. Kedy vlastne človek si prejde nejakým životným obdobím, nejakými životnými skúškami. A to je vlastne to, že ja som aj veľmi rád, že vám o tomto hovorím a mnohí to aj viete, pretože vy, ktorí máte moju prvú knihu Stretnutia s duchovným svetom, skutočné príbehy, kde vlastne opisujem všetko, čo sa týka istých udalostí. Nie je to samozrejme až tak úplne do detailov, pretože tam viac samozrejme opisujem nie svoje súkromie, ale stretnutia s duchovným svetom, lásky a svetla. Takže človek, keď prežíva také najťažšie obdobie, tak vtedy vlastne v mojom živote, čo sa týka vlastne sa to všetko tak začalo práve v tom období, kedy som začal už o tom ako vo veľkom premýšľať, že ako je to možné, že všetko, čo poviem, sa zmotní. Ale ono to bolo všetko samozrejme v tom najlepšom pozitívnom svetle. Je pravdou, že ja už dá sa povedať, ako tínedžer a keď sme chodili s kamarátmi vonku, tak samozrejme, že sa mi zdôverovali. Ja som vždy bol taký, že ľudia mi dôverovali v podstate, aj moji kamaráti, s ktorými sme sa stretávali, alebo kamarátky, s ktorými sme chodili na diskotéky a tak. Takže vždy to bolo o tom. A čo je pravdou, že som vždy vedel poradiť. A to som mal nejakých 14-15 rokov. Takže ono to vlastne, dá sa povedať, že to tak pretrvalo v mojom živote, ale vlastne keď som prekonal klinickú smrť a vtedy sa vlastne všetko úplne zmenilo vo veľkej intenzite, kedy som vlastne skutočne pocítil tú prítomnosť Boha ako vo mne. To bolo niečo, čo sa naozaj nedá ani veľmi slovom vyjadriť, pretože všetko som začal inak vidieť, vnímať. Ľudí som začal inak vidieť, inak vnímať, inak chápať. Okolie celkovo, dá sa povedať, že celý svet som videl inak. V inom svetle, v tom takom lepšom. Ale aj ľudí. Takže keď sa ma opýtali niečo,
tak jednoducho to bolo také spontánne, automatické. A vtedy som začal potom o tom uvažovať, že ako je možné, pretože predtým som to nezažíval niečo takéto. Že jednoducho, čo sa ma pýtali, tak som jednoducho reagoval tak, že som o tom bol presvedčený, že to tak bude. Ale ono to skutočne tak aj bolo. Takže mal som kolegyňu v práci, ktorá 7 rokov žila s partnerom a nemohli mať deti. A ona sa pýtala, že čo, ako, že kedy budú mať deti a tak. A ja som sa len tak na ňu pozrel a povedal som, ale ty s týmto partnerom deti mať nebudeš. Keď sa rozídete, ty budeš mať iného partnera, budeš mať syna, bude sa volať Michal. Presne sa skutočne tak aj volal, aj volá. A potom ďalšia z práce tiež žila s partnerom a nejako im to tam neklapalo až tak, aj keď ona sa hrála, že áno. A tam to bolo také zaujímavé, že jeden, ktorý tam robil technika, a ja som jej ho ukázal, toto je tvoj partner. Verte alebo nie. Do roka sa zobrali a ja som bol na ich svadbe. Takže ono bolo pre mňa také, že vlastne tie začiatky boli takéto. Že človek si to nevie ani tak v podstate vysvetliť. Že to sú veci, ktoré sú skutočne medzi nebom a zemou. A toho malého som dokonca aj videl. Takže a skutočne s tým partnerom, s ktorým bola 7 rokov, sa rozišli. Takže to sú veci, ktoré jednoducho sú. Pretože vtedy ste už vedení Bohom, chránení Bohom a milovaní Bohom. Pretože Boh si vás vyvolil. Takže mne sa udialo toto. Po tej mojej klinickej smrti všetko sa vlastne zmotňovalo. A práve preto som sa sám naučil ovládať svoju myseľ. Ono to bol veľmi zložitý proces pre mňa, ale môžem vám za seba povedať, že u mňa tento proces trval 3 mesiace. Ale počas tých 3 mesiacoch som sa stretával s veľkými pokúšeniami. Ale som to zvládol. Takže preto dneska učím a hovorím o tom, ako si môžete vy zmeniť a uzdraviť svoje životy. Pretože všetko, čo vás učím a čo vám rozprávam, je moja vlastná prax v živote. To sú vlastne moje životné udalosti, ktoré sa udiali. Takže práve z toho dôvodu človek si vtedy veľmi veľa vecí uvedomí, že o čom vlastne je ten náš život. A samozrejme, že sú ľudia, ktorých nikdy v živote my nezmeníme. Takže záleží iba od vás, či ostanete v kontakte s ľuďmi, ktorí, dajme tomu, si vás nevážia, alebo jednoducho vás stále očierňujú, znevažujú, ponižujú. Takže práve preto vždy Boh pošle do cesty človeka. Vždy. A preto stále hovorím pros a dostaneš. Pretože viem, prečo to hovorím. Pretože za tie roky, čo sa vlastne venujem vám a duchovnej ceste, duchovnému poznaniu, pretože životná cesta, keď hovoríme o duchovnej ceste, tak to je na celý život. Pretože keď raz človek sa dá na duchovnú cestu, tak jednoducho to nejde len tak, že vystúpim. To jednoducho nejde. Pretože to je už váš, nie že život, stáva sa to poslaním človeka tu na zemi. Takže po stretnutí s Ježišom, s Máriou, jednoducho môj život je o niečom inom. A takisto som tiež, ako mnohí, ktorí ste si prečítali moju knihu Stretnutia s duchovným svetom, skutočné príbehy, kde som vlastne opisoval aj stretnutie s Ježišom, aj stretnutie s Máriou, kedy vlastne som mal ísť aj na zákrok a na všetko, že vlastne lekárska
veda a všetko, už ma dávali, ja neviem kde, že už toto, tamto, nechcem to ani vysloviť. Ale ja som to veril, že jednoducho to tak nebude. Je pravdou, že 3 dni, 3 noci som sa válal v bolestiach, ani som nevedel chodiť. A ja som to bral ako duchovnú očistu. Že jednoducho to tak má byť. Takže práve preto sa potom na ten tretí deň, to bolo také najintenzívnejšie stretnutie, kedy som sa stretol, otvoril som oči a nado mnou stála Mária. Rozprestrela ruky, ona je nádherná, prekrásna. Bielý závoj, celá v bielom a takto mala dlani a z dlaní jej vychádzali najskôr zlaté lúče a potom perly. A ja som ich cítil po celom tele. A môžem vám povedať, neviem, koľko som v kúse plakal, asi možno, že je hodinu, možno aj viac. Lebo neviem, čo to bolo, ale pre mňa to bol obrovský zázrak, stretnutie s ňou. A v tom momente prestal som jednoducho, potom som na chvíľku opäť zaspal, pretože som sa unavil tým plačom. To bol taký plač, že ani neviem. To bolo hlasité jednoducho. Tak a keď som sa prebudil ráno, ani slýchu, ani chýru po ničom. A to isté bolo stretnutie s Ježišom. Takže vtedy som sľúbil Bohu, že celý svoj život zasvetím svojmu poslaniu tu na zemi a jemu. Takže to bol taký prvý začiatok, keď vlastne som sa s ním rozprával vlastne. Lebo všetci sa s ním rozprávame. A vtedy som mu odovzdal, že viem, že mi ustúpi táto bolesť a všetko prejde a žiadne nič také so mnou nebude, pretože skutočne som nedokázal ani chodiť. A vtedy som mu to sľúbil. Takže keď si človek na to spomenie, samozrejme je to už pár rokov dozadu, ani neviem, možno 15 rokov dozadu. Môže to byť už toľko. A jednoducho človek si vtedy veľmi veľa vecí uvedomí a veľmi veľa vecí pochopí. Vtedy si začne človek vážiť aj seba samého, svoj život, aj ľudí okolo seba. Takže práve preto stále hovorím, vážte si seba samých. Začnite od seba, od nikoho iného. Pretože iba vy viete, čo je pre vás dôležité, čo je pre vás prioritné. To je to správne, to je to pekné, to dobré, čo je v každom človeku. Takže to si treba uvedomiť. Nech sa páči, pekný večer prajem. Dobrý večer, pán Rudy. Ja by som sa vám chcela pripomenúť, som vám volala 11. januára. Áno. Júlia 26.6.54. Áno. A vtedy som volala aj ohľadom priateľa 3.7.44. Ako sa on volá? Pavol. Dobre. A bolo to, že tam tá nejaká kamarátka sa nám tak, že mi robila zle, neviem, či si pamätáte. Ale áno. Prosila o ochranu. Áno. No a nakoniec, ešte by som sa aj opýtala, nakoniec to tak dopadlo, že tak pritiahla ho a ja som proste ustúpila. A neviete mi poradiť, dobre som spravila, či ako si myslíte o ňom? Pravda, že áno. Dobre. On sa asi na ňu viacej však na... Pravda, že. Ona, viete jej meno? Viem, že sa volá Marta a dobre. Je to 10, vchod, 41 byt. No, tak viete, no. Vždy, každý človek má na výber. Takže tak, no. No, lebo videla som, že stále mi tak robila zle a snažila sa, tak viete, ako povedzme to, že vtedy ste to aj vraveli, že ako či urieknutie, alebo čo som sa zle cítila, spávať som nemohla. No to ona robila aj. No vidíte.
A ako som vám vtedy volala, ja som vám potom aj 20. Áno. volala, ale som sa nemohla dovolať, ale sa mi to, ako si sa mi tie myšlienky, ja som vravela, že aj strašne toho Áno. archaniela Michaela prosím o tie myšlienky, aby zahnal tie zle. A aj s vašou pomocou mi to tak trocha pomohlo, že ja som sa, ako si tie myšlienky, že som sa od toho priateľa, hoci sme boli veľmi dobrí priateľia, ako si som začala to už, bolo mi to také, viete, že mi to ľúto bolo veľmi, ale ako si som teraz už tak trocha tie myšlienky, mi aspoň určite mi tie anjeli pomáhajú, lebo ich veľmi prosím, ale aj s vašou pomocou. Určite. Že si to urovnať. A v podstate už som to tak, že nejdem na to mysleť, aby som ja mala aspoň pokoj, lebo viete, čo sa mi ešte stalo? Z ničoho nič mi žalúzia sa roztrhala, spadla. No, lebo tam neboli dobré energie ani od nej. A viete, vám sa v podstate stalo iba dobre. Nech je tam, kde je a nech si každý žije ako chce. Viete, máme slobodu vôle, slobodu rozhodovania. Áno. Takže. A ešte, neviem, no veľmi prosím, keby ste tých anielov poprosili a neviem, či by ste aj mohli vo vašej moci, že by sa mi troška, už sa mi ten spánok upravil, lebo ja som vôbec nemohla spávať, ja som mala také, stále som sa trhala, že keby aj ten spánok trocha sa mi uľavil. Ste v mojich uzdravujúcich programoch a samozrejme, že som rád, že to aj pociťujete, aj fyzicky, aj emočne, čo je dobré. Budeme samozrejme pokračovať v tom a toto nechajte tak, ako to je. Áno, dobre ste mi poradili. A som veľmi rada, lebo viete, keď takto máte taký kamarátsky dobrý, ozaj priateľský vzťah, ozaj dobrý. A keď sa to tak všetko, tak, že som sa dokázala z toho, viete, lebo je to taká ľútosť, sťahovalo mi to ozaj aj, že stále ľútosť, ale pomohli ste mi, že som tak sa zoprela a pomohli mi aj anieli, že som sa, už ako si som prestala tak myslieť, že už začala ma aj robota baviť, aj všetko proste. Tak. No, to je tak vám veľmi zatiaľ ďakujem a ešte zase sa budem pripomínať, ak sa budem môcť, lebo minule 20. som sa vôbec nemohla dovolať, potom som mala niečo iné, tak si myslím, na budúce, kedy budete čo. No, tak, lebo ozaj veľká pomoc je to, veľká. Viete, že ste ma zachránili s tými myšlienkami, aj s tým, že som sa tak ukľudnila, to svedomie a všetko. Tak vám prajem ešte požehnané vysielanie. Ďakujem. A ďakujem za všetko a myslíte aj na takých, ako ja som. No, tomu zdravu. Samozrejme, som tu pre vás a kvôli vám. Nezabúdajte na to. Do počutia. Všetko dobré. Samozrejme, že som tu kvôli vám a aj kvôli vám aj chodím do vysielania, pretože, ako som spomenul, pre mňa by to nemalo zmysel ani význam. Takže vaše spätné väzby, to je pre mňa to najkrajšie, čo môže byť. A čím je vás viac, čím viac ľuďom pomôžeme, pre mňa je to, o to som vďačnejší Bohu, pretože všetko, čo pre vás robíme, je v jeho mene. Pretože ja som, v podstate som nástroj, ktorý na vás pôsobí v jeho mene. Cezo mňa. Takže možno, že veľakrát si to ani neuvedomujem, ani sám, ale veľa ľudí, aj mojich známych mi to ako veľakrát hovoria. Len neviem. V podstate každý človek to vidí, vníma inak a všetko je to o tomto. Samozrejme, vždy hovorím, aj budem hovoriť, že Bohu nie je nič nemožné. Jedine on dokáže to, čo nikto z nás. Takže práve preto a v každom z nás je Boh. Takže aj to si treba uvedomiť, že to nie je iba tak, ako my si možno, že predstavujeme, alebo čo si vlastne my myslíme. Takže treba si to uvedomiť určite. A to, že u mňa to funguje tak inak určite, že
Ja sa na vás zameriavam viac v súkromí a vždy je to o tom, že u mňa je to také spontánne. Ja vám nepoviem ani čas, ani deň, že kedy, ako, ale jednoducho u mňa je to také, že úplne spontánne. Veľakrát sa pristihnem, že niečo robím a jednoducho nechám všetko tak a zameriavam sa na vás, na všetkých. Takže u mňa to funguje takto. A je to pre mňa také, naozaj také spontánne. Takže celé je to o tom. Naozaj, ako to človek vníma, ako to človek cíti a všetko vlastne s týmto spojené. Takže nezabúdajte na to, že naozaj je to o tom načasovaní, o tom, ako môžeme niečo urobiť, či už pre seba, alebo pre svojich blízkych. Vy, ktorí ste noví, ako táto naša diváčka, ktorá pred chvíľkou nám volala do štúdia, tak vy to pocítite i hneď. Pretože keď tam niečo je, že vlastne ste sa ešte nestretli s uzdravujúcimi energiami, ochrannými programmi anielov, tak vy to pocítite i hneď. Vy, ktorí sa pripomínate a máte tam treba niečo nové, alebo nových ľudí, tak takisto to pocítite i hneď. Alebo niečo riešite, neviete si s niečím poradiť. A samozrejme, keď je to tá duchovná príčina, pretože skoro vždy a pravidelne je to duchovná príčina, že prečo sa vám vlastne prestalo dariť, alebo máte pocit, že sa vám v ničom nedarí, tak práve preto je to dôležité, aby sme to všetko dali do tej rovnováhy, aby sme to jednoducho takto riešili a mali vlastne všetko tak, ako to potrebujeme samozrejme dotiahnuť. Takže celé je to o tom. Nezabúdajte na to, že je to vždy o tom načasovaní, o tom, ako môžeme niečo zmeniť v tom našom živote. Alebo čo môžeme urobiť preto, aby náš život mal nejaký zmysel alebo perspektívu. Život je veľmi vzácny. A nikto z nás tu nie je iba tak. Ani jeden živý tvor. Áno, všetko je správne božsky a načasované. Aj to, kedy vlastne odídeme domov. My sme tu na krátky čas. Niekto je krátší čas, niekto dlhší. Jedine Boh môže predložiť naše životy, nikto iný. Môžeme sa za to aj modliť. Či už pre našich blízkych, alebo známych, alebo aj sami. Za seba. Pretože Boh môže predložiť život. Aj roky. S tým spojené. Keď vlastne človek chce na tejto planéte žiť dlhšiu dobu, aby vlastne človek bol vitálny, plný energie, optimizmu a celkovo, aby vlastne sa spájal ten život s niečím. Pretože keď človek rád žije a je na tejto planéte Zem a rozdáva tú radosť okolo seba, aj tú lásku, tak takých ľudí potrebuje táto planéta Zem. Práve to je také dôležité, aby si to človek uvedomil. A sú ľudia, ktorí jednoducho sa nezamýšľajú až tak nad životom, alebo celkovo neprehodnocujú ten svoj život. A to si treba uvedomiť, že sa to dá. Takže vždy je čo v živote prehodnocovať. Nemente sa kvôli ničomu a kvôli nikomu. Vždy ostaňte takí, akí ste. Pretože každý z nás je práve v tom unikátny. V tom, aký je, alebo aká je.
Takže celé je to o tom. Vždy si to treba uvedomiť, pretože každý jeden človek, každá bytosť vyniká v niečom, čo vás ako dokáže potešiť. Takže milujte svoje životy také, aké sú. Keď chcete v živote niečo zmeniť vo svojom živote, tak preto hovorím, začnite od seba, od nikoho iného. Takže aj keď niekedy je to zdĺhavejší proces, preto tu potrebujeme, aby sme boli vytrvalí, aby sme boli trpezliví, pretože to je tiež veľmi podstatné a dôležité pre náš život, aby sme dokázali vlastne fungovať, aby sme to zvládali. Takže je to aj o tomto. Nezabúdajme na to, že naozaj, keď človek chce, tak dokáže nemožné. Len stačí chcieť. Aj keď je ťažké sa k tomu takzvané dokopať, keď ako napríklad chceme niečo vo svojom živote, nejakú zmenu, dajme tomu, že plánujete zmenu bývania alebo zmenu zamestnania a máte z toho obavy, máte z toho strach, tak to je asi prirodzená ľudská vlastnosť. Ale keď to odovzdáte svojim anielom, aby vám v tomto pomohli, aby premenili a uzdravili všetky vaše negatívne myšlienky a jednoducho, aby vám dodali trpezlivosť, vytrvalosť, verte mi, funguje to dokonale. Takže to je veľmi dôležité, aby sme dokázali odovzdávať. Nie ste v tom sami. My máme obrovskú pomoc zhora. A veľmi dobre viem, o čom hovorím. V mojom živote a celkovo v mojom živote sa dejú každým dňom nejaké zázraky. Takže zázrak je už to, že človek ráno vstane a cíti sa dobre. To je unikátny čas poďakovať Bohu za to. Takže práve preto je veľmi dôležitá v našom živote aj vďačnosť. A naozaj si vážiť všetko, čo máme. Aj tú najmenšiu maličkosť. Aj za to treba ďakovať. Pretože z maličkých vecí sa stávajú veľké veci. Človek, keď si neváži malé veci, tak si neváži ani veľké veci. Alebo jednoducho všetko, čo v živote máme, čo nám život ponúka, nejakú zmenu k lepšiemu, aby sme vlastne sa nad tým zamysleli, pozastavili, že chcem pre ten život niečo, pre svoj život niečo urobiť. A to je najdôležitejšie. Chcem niečo urobiť pre svoje zdravie. Takže neničme sa sami. Keď nám niečo nerobí v niečom, treba z niečo nám nerobí dobre, tak zbavme sa zlozvykov, zbavme sa návykov. To je nesmierne dôležité, aby sme si toto hlavne uvedomili a začali od seba. Nech je to už čokoľvek, s čím chcete skoncovať. Či to je fajčenie, cigarety vlastne, či to je alkohol. Jednoducho, keď príde čas, tak to treba vedieť uzavrieť. Všetko. Keď vám to nerobí dobre pre vás zdravotný stav, tak nemá zmysel sa ničiť. Takže to je celé o tomto. To je to, že si vážim seba samého a seba samú. Práve z tohoto dôvodu. To si treba uvedomiť a včas to pochopiť. Pretože nie je na mieste a nie je správne, aby sme sa sami ničili alebo aby sme ničili životy iných. Takže práve preto si máme uvedomovať aj tieto skutočnosti. Pretože si máme seba vážiť a chrániť a, ako hovorím, rozmaznávať sa. Takže téme sa budeme venovať aj naďalej. Teraz si dáme prestávku a vidíme sa v ďalšom vstupe. Zatiaľ sa majte pekne.